historický moment, keď najmocnejší, najoslávenejší proroci Pána sa postavili na hore Moria? A oznámili slávny príchod Mesiáša celému svetu. A dali inštrukcie pre národy, aby činili pokánie a pripravili cestu pre príchod Mesiáša, pre prichádzajúceho kráľa. Chrámová hora v Jeruzaleme. The Lord Almighty has spoken with me about the glorious coming of the Messiah. Pán Boh Všemohúci hovoril so mnou o slávnom príchode Mesiáša. And this is a critical time because A toto je kritický čas, pretože Israel is the prophetic clock of God Almighty. Pretože Izrael je prorocký čas, prorocké hodiny Pána Boha Všemohúceho. And when you see the events of Israel A keď teraz sledujete udalosti v Izraeli, now, how war is going on in the Gaza, ako teraz vojna prebieha v Gaze, and you see many nations, anti-Semitism a vidíte mnoho národov, vidíte antisemitizmus, turning against Israel right now, ako sa odvrátili proti Izraelu teraz. that speaks to the church. Toto hovorí k cirkvi. There is a serious message to the church. Toto je seriózne posolstvo k cirkvi. The church is supposed to pick this in context Toto by mala cirkev si vybrať v kontexte, because we know too well pretože vieme veľmi dobre, that the 70th week of Daniel will be characterized by that, že 70. týždeň Danielov bude týmto charakterizovaný and that Israel must be in a desperate need for peace a že Izrael bude zúfalo hľadať pokoj, for the 70th week of Daniel to be fulfilled. aby bol naplnený 70. týždeň Daniela. And so the Lord has spoken with me about the glorious coming of the Messiah. Takže Pán hovoril so mnou o slávnom príchode Mesiáša. And the Lord is instructing the four corners of the earth to A Pán dáva inštrukcie štyrom koncom zeme, repent and aby činili pokánie receive Jesus and a prijali Ježiša, be born again and be holy also. aby boli znovu zrodení a boli svätí tiež. That without holiness nobody will see the Lord. Pretože bez svetosti nikto neuvidí Pána. And we know too well right A vieme veľmi dobre práve teraz, now that if you look at the condition of the church že keď sa pozriete na stav cirkvi globálne, globally, the church has a form of apostasy cirkev má formu odpadnutia. going for her. There is another gospel, Tu je iné evanjelium, prosperity on her, iné evanjelium prosperity. and many other evils are happening A mnoho iného zlého sa deje, in the church. So the Lord sa deje v cirkvi. is calling for repentance. Takže Pán povoláva ku pokániu. If you look at Israel herself, we just Keď sa pozriete na samotný Izrael, saw a gay pride here, my sme tu videli gay pride. and Tel Aviv is 25% gay. A v Tel Avive je 25% gejov. So surely there is need for repentance. Takže istotne je tu potreba ku pokániu. God loves his people, Boh miluje jeho ľudí, but for this moment, ale pre túto chvíľu the Church of Christ needs to look at the events in Israel Cirkev Kristova sa potrebuje pozerať na udalosti v Izraeli and prepare for the glorious coming of the Messiah. a pripraviť sa na slávny príchod Mesiáša. The latest conversation the Lord had with me was Posledný rozhovor, ktorý Pán mal so mnou, March 22nd, bol 22. marca the year 2024, v roku 2024, when by voice in that vision he said, kedy Pán hlasom v tej vízii povedal: look, the Pozri, king is coming in the sky. kráľ prichádza na nebo. And when I looked up in that vision, I saw A keď som sa pozrel na tú víziu, he had arrived. ja som videl, že on prišiel. His golden crown Ja som videl jeho zlatú korunu, became like diamond because of the ktorá sa stala akoby diamant glory of his return. kvôli sláve jeho príchodu. And then he took the church and the A potom on zobral cirkev cloud covered them in. a oblak ich pokryl dovnútra. That's why it's so pivotal
But it was so critical that I'm To je dôvod, prečo je tak kľúčové, tak kritické, announcing this že at ja toto oznamujem this center of Zion here, v tomto centre Sionu, where the rock at which kde je skala, Abraham was to offer Isaac is. na ktorej obetoval Abraham Izáka. I'm announcing it the four ends of the earth. Ja oznamujem štyrom koncom zeme. Repent, the Messiah is coming. Čiňte pokánie, Mesiáš prichádza. And I pray for this nation. A ja sa modlím za tento národ. I'm praying for the nation of Israel because Ja sa modlím za národ Izraela, pretože I know too well ja viem veľmi dobre, so much that the Lord has shown ja viem tak veľa, čo mi Pán ukázal. me coming to them even after the Pán mi ukázal, čo prichádza ku nim dokonca rapture. aj po vytrhnutí cirkvi. I have seen the condition of Israel Ja som videl stav Izraela after the rapture. I po vytrhnutí cirkvi. have seen a slaughter and blood. Ja som videl zabíjanie a krvi prelievanie. So Israel needs at this hour to be defended. Takže Izrael potrebuje v túto hodinu byť ochránený, We need to stand obránený. with Israel My because the church alone potrebujeme stať, s Izraelom, is the friend of Israel. pretože samotná cirkev je priateľ Izraela. And we know too well from A my vieme veľmi dobre the way the nations that were friendly to Israel spôsob, ako národy predtým boli priateľské k Izraelu, are moving away from Israel. teraz odišli preč od Izraela. We know clearly that only Vieme jasne, Jehovah the Lord že iba Jehova, Pán Boh, will defend Israel. bude zastávať, obraňovať Izrael. And that's why I A to je dôvod prečo. bless the land of Israel Ja žehnám národ Izraela. and I bless the nations that they may repent. A ja žehnám národy, aby mohli činiť pokánie. Be born again properly Buďte znovu zrodení správne and prepare for the coming of the a Messiah. pripravte sa na príchod Mesiáša. Chrámová hora v Jeruzaleme. Toto sa stalo historickým momentom v tomto veku. Keď sa on postavil na horu Hašem. Keď sa on postavil na horu Ofra. Keď sa on postavil na horu Moria. Keď sa on postavil na horu Pána. Keď sa postavil na Chrámovej hore. I'm announcing it before. Keď sa postavil na skale, kde Abraham obetoval Izáka. Ends of the earth at Ja oznamujem teraz štyrom koncom zeme, this center of Zion here where v tomto centre Sionu, the rock at kde je skala, which Abraham was to offer kde Abraham obetoval Isaac Izáka. is. Repent, the Messiah is coming. Činte pokánie, Mesiáš prichádza. Keď sa on postavil na skalu, kde je základný kameň celej zeme. Keď sa on postavil na skalu, kde chrám bol budovaný. Keď sa on postavil na skalu, kde Mesiáš bude budovať jeho chrám. A on oznámil naživo globálne, že Mesiáš prichádza.